OK, ľudia, dneska si ukážeme, jak buildnúť úplne nový počítač. Takže prvá vec, tak tu máme klávesnicu od SteelSeries, samozrejme switchová klávesnica. Počujte, tak pekne znie. Dáme si tu, ešte si musíme poskladať. Tak. Ďalej nejaký monitor, samozrejme 360 Hz, jo, aby na tom išiel ten Minecraft, akože úplne v pohode. Najdôležitejšia vec, RTX 4090. Vidíte, tu je napísané, kde to máme dať, jo, vidíte, viem samozrejme, čo je tam napísané. RTX 3090 vkladám. Tak. Chcem dať klávesnicu, musí sa tam tak zapasovať, že zapasovala klávesnica. Tak, počuli ste? Taký zvuk musí urobiť klávesnica. A ďalej poriadny monitor, akože, a taký úplne 360 Hz, o ktorom som hovoril. A máme nový počítač, na ktorom môžeme hrať treba s 20 000 FPS-iek. Trošku sa jo, to som tam len zle mal napasované.